V tomto videu si urobíme lotusovú tortu. Ako prvé budeme potrebovať polohrubú múku, práškový cukor, 240 g. Ja už tu mám navážené, pretože mne to vyplo video. Potom budeme potrebovať práškový cukor, no to som hovorila, práškový cukor v tejto miske. Potom budeme potrebovať kypriaci prášok, a tu je čo? Múka a kypriaci prášok. Múka a kypriaci prášok, koľko balíčkov? Jeden balíček kypriaceho práška, potom práškový cukor 240 g, potom, no to je múka, a potom ten práškový cukor 240 g a múka polohrubá, tak jej budeme potrebovať 240 tak isto. Vypravíte si už to na pečenie torty s margarínom a potom dáte na to pečiaci papier, či jak sa to volá? Papier na pečenie. Potom budeme potrebovať vajíčka. 6, 5, 7 podľa veľkosti. Vy si dajte podľa veľkosti, pretože my dávame 5 vajíčiek, keď je normálna veľkosť. Ale my máme také začiatočné vajíčka. Maličké, aj tu máme dve väčšie, takže dáme koľko my? No, teraz ti to na koľko dáme. 2, 3, 4, 5. Takže dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vajíček dáme. Mini. Lebo toto máme mini, tak nemôžeme dať 5, ale 6. Dáme 6 vajíčiek. Môžeme ich rozbiť? Bojím sa, bo mäkká šupka. Bielka pôjdu do jednej misky a žltka do druhej. Počkajte, ja vám to ukážem. Bielka pôjdu tu. Bielka pôjdu do tejto misky. Lebo potrebujeme vyšľahať sneh. Tuto je žlté, takže do žltej a tu je to, no také sivé, tak to dáme do toho. Priesvitné bielko. A to ktoré vajíčko väčšie a má so dva všetkými žltka. vajíčkami. Svi, aké pekné dva žltka. Dve sú tam. Dva v jednom, chápete? 1, 2. Už máme 3 a tu máme len 2, chápete? Jak? A rozbili sme ešte len 2 šupinky, chápete? Čo to je? Tu máme už 3 a tu budú 4. What? V tých veľkých asi tak bude, ne? Aj v tomto budú asi 2? Hej, budú. Už tu počujem, jak to hojčí. Teraz toto. To už budú 2, ja už to viem. Zasa 2. Zasa 2? Hurá. V tých veľkých asi nie. No, ale tu na tých, čo je, musíme vyberať lyžičku. Musíme vyberať tie, akéby neviem, tie, čo sa robí vo vajíčkach proste. Tu vidíte, na tom bielom tak je taká špina. To červené, čo sa robí vo vajíčkach, nie? Viete? No, to ešte asi nemajú veľa. Nemajú dostatok vitamínov. No a im sa to také urobí a proste je to vo vajíčku. Už to je vybraté. Je to čisté, vlasy mi tu nemáte. Ešte 3 vajíčka. Tu je jedno. Toho bude asi viac. Nezdá sa mi. Tu budú, dúfam, že 2. A nie. Nevidíš maličinké. Maličinké biel, či žltka. Také. Čo si tu je, vidíš? Čo to je? To uteká. To sa nedá vybrať. No, teraz si dáme olej. Olivový. Nalieme 1 deco, ktoré potom dáme do cesta. Aby bola vláčna, aby bol mäkký korpus. Tento celý pohárik do plna. to je deco.
deco. Jeden. No, po tie akéby čiarky. Žena. Takže toľko. Potom až na konci to vylejeme do celého cesta. Vezmeme mixer, aj kuchárskú zasteru. Dáme do toho bielka štipku soli, Na bielúčko. aby sa nám pekne vyšľahalo bielko na bielo. My si to dáme do dreza, tuto zapneme do zasovky a proste už sa to mixuje. Ja to nemiešam pretože mám kameru. A už sa to aj rysuje. A už to skoro je, lenže sa to mixuje dlhšie, pretože to sú prvé vajčka od sliepka. No, jak to mám ináč povedať, ale ja tu mám tieto, potom tieto esička a potom lotus. Zo všetkého 3. A ten sneh sa vám tak musí vyšľahať, že keď si ho dáte nad hlavu, že vám nespadne na hlavu, už z toho je sneh, a dáte si to nad hlavu a nespadne vám to na hlavu. Musí byť takto vyšľahaný. Nemôžete sa bať, že spadne mi to na hlavu. Teraz si dáme do nejakej mističky s tými žltkami. No tak si to dáme cukor, polku a začneme mixovať. A prisypujeme stále cukor práškový. Dáme olej, ale trocha tam ešte iba troška a začneme to mixovať. A už tam dáme celý cukor. Dávame olej. A už ho dáme celý a mix. A potom vodu. A potom si to púšťame prehať a teraz dáme trocha múky s tým priacím práškom a prisypujeme to do tejto zmesi. Aj prilievame vodu. Dávame vodu. Teraz pridáme múku a zasa pridáme vodu. Keď sa to rozmieša trocha, pridáme ešte múku
A dolejeme trocha vody. Dolejeme zase trocha vody. Zasa. A to už môžeme dať aj celý rovno. A už keď tá zmes, no teraz je to celé rozmixovať. A po 5 minútach tak a teraz to môžeme vybrať a musí vám to takto pekne tiecť a znamená to, že to je dobre. A teraz do toho pridáme toto a zmixujeme to s týmto, že by to bola taká zmes. To už bude všetko, hotové cesto. A to už by malo byť hotové cesto. Teraz to tam celé akoby vykyknete. No po troška budeme dávať. Lebo nemám nikto dávať. Ja? A to bude držať kameru. Neviem. Tá bude takto. Zväčšiť sa teda nedá. Nevadí, takto to bude. Nie, že tam spadne mobil do celého mixera. No. Budeš dávať? Hej. No daj mi. Ešte viac. Stále. Pridávaj. Ja to budem miešať. Len to nemiešajte, pretože z toho bude voda. Len to nemiešajte, že toto biele, pretože z toho bude sama voda. To je bielko vyšľahané. Mám bielko. Vyzerá to ako šľahačka. Vyzerá to jak tá šľahačka. Však to je malá miska, babi. Nemyslíš? Tak sa mi zdá. No a teraz čo? Počkaj, bo skydáme všetko. Teraz čo? Počkaj, Dianka. Teraz to urobíme tak, že tak. Tak to musí byť. Za to sa to volá lízatko, aby celá miska bola vylízaná. Šups. Tak ja si idem umyť ruky. Prvý korpus je žltý, tramtadadá. A krém musíme urobiť viac, ne? No, krému urobíme, čo sa bojíš. No. Už je tu Damian. Prečo si nezvedala? Vezmeme si heru a pomestíme si Tak ešte budeš raz takto korpus. No, tú formu na Pečenie. cake. A do tejto formy si to nalejeme 3-krát. Posypeme ešte múkou tento. Nemáme pripravenú rúru. A zapnete si ešte na prípravu rúru. Už sa zapína. No a ešte raz by sa uplieklo celé mäso. No a s tortou táto, čo to bolo? Takto. Necháme to zapnuté, aby sa to nahrialo. Teraz si nalejeme do korpusu takto tento, keby krém jeho uchutnám. Ňam. A potom to urobíme 3-krát a to už bude hotová torta, takže čaute.